Čaute, moje meno je Mário a vítam vás na kanáli Varíme a pečieme. Dnes si upečieme a bude to domáci chleba. Tak poďme si ukázať, čo budeme potrebovať. Múku, ja dneska použijem hladkú T650 a celozrnnú ražnú múku, vodu, ocot, hrázcu, droždie a sol. Ako prvé si dáme do misky pol kila ražnej múky. Ďalej si pridáme pol kila hladkej múky. Čo sa týka múky, tak samozrejme môžete použiť iba tú hladkú alebo nejakú špeciálnu chlebovú múku, to už je samozrejme na vás. Keď už máme múku navaženú, tak do stredu si spravíme jamku. Do jamky z múky rozdrvíme droždie celé. Pridáme 1 lyžičku čajovú cukru na droždie a zalejeme približne 250 ml vody. Alebo môžete kľudne aj menej. A teraz to zakrieme a približne 10 minút necháme urobiť kvások. Kvások sa nám pekne spravil a ideme si ukázať ďalší postup. Pridáme lyžičku hrázci, 2 lyžičky soli a polievkovú lyžičku octu. A pomaly si vypracujeme cesto hladké. Budeme ešte postupne pridávať vody aj s kváskom približne pol litra. Cesto musí byť vláčne, tak tú vodu radšej postupne pridávajme. Niekedy môže sa stať, aká je múka, že aj viac vody pôjde. Cesto máme krásne vymiesené, teraz ho zakrieme a necháme podkysnúť približne hodinku, hodinku a pol. Cesto, keď nám vykyslo, preložili sme si ho na plech, vytvarovali chleba. Teraz s nožikom urobíme zárezy. A celý chlebík teraz potreme slanou vodou. A necháme ho ešte približne 30 minút podkysnúť. Chlebík nám pekne podkysol a teraz ho ideme piecť. Na spodok rúry dáme plech s vodou a chleba dáme na 30 minút približne na 250 stupňov. A po 30 minútach vybereme plech z vody a ešte budeme piecť ďalších cirka 30 minút na 180 stupňov. Samozrejme všetko záleží aj od vašej rúry, treba si chleba sledovať. Tak chlebík máme upečený, ja verím, že aj vám sa podarí. Nezabudnite dať ešte na video like, koment a odber a vidíme sa pri ďalšom videu.